stiahnuť Bandicam a Bandicoot, tak si napíšete www.bandicam.com, dávam to aj do popisku a dáte si na stiahnutie zadarmo. Dáte si to, čo je v modrom, a keď si budete chcieť spájať alebo strihať videa, tak si dáte Bandicoot. To si kliknete sem, to pôjdete trošku dole a dáte si toto tiež to, čo je v modrom. A ja už Bandicam mám a prepáčte, že už dlhšie neboli videjka, a ak sa vám videjko páčilo, dajte like, a jak vám pomohlo po prípade odber, tak toto by mohlo byť z tohto videjka všetko, ale ešte by som vám chcel dať do tohto, že budem mať stránku na Facebooku, do ktorej dávam ešte aj na tú stránku môžete písať napríklad otázky alebo niečo, na čo vám odpovedať. Tak toto by bolo už tohto videa všetko, tak čau. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's